Najobľúbenejší vianočný zákusok môjho detstva to je metrový koláč. Preto som sa rozhodla pripraviť ho pre vás. Postup je síce trochu náročnejší, ale pozrite sa, aký je nádherný a ešte lepšie chutí. Dve formy na srnčí chrbát vymastíme maslom. Postupujeme dôkladne, aby sa nám cesto neprilepilo o formu a pekne sa vyklopilo. Teraz nasypeme múku do formy a jemne ju rozložíme po celej forme. Pokračujeme aj s druhou formou. Oddelíme žltky od bielkov, bielky dávame do jednej misky a žltky do druhej. S bielkou vyšľaháme tuhý sneh. Ak ste odvážni, môžete spraviť aj skúšku správnosti, či je sneh dobre vyšľahaný, nespadol, čiže je v poriadku. Do žltkov nasypeme cukor, vyšľaháme do peny. Keď už sú žltká vyšľahané do biela, pozrite, tak to majú vyzerať. Majú takú už konzistenciu ako jemná pena. Začneme postupne pridávať striedavo trochu oleja a trochu vody. Cesto sa šľahalo asi 5 minút. Nakoniec ešte pridám lyžičku vanilkového extraktu, aby mal koláčik výbornú vanilkovú vôňu. Do vyšľahaného cesta teraz budeme postupne pridávať múku a sneh. Vždy len po troškách pridávame. Ja zašľahávam jemne ručne, pretože chcem, aby cesto zostalo krásne nadýchané. Ak chcete mať istotu, že vaše cesto bude pekné bublinkové v strede, tak môžete do múky ešte zamiešať práškový cukor, ale keď dobre vyšľaháte žltkovú hmotu, dá sa to aj bez neho. Teraz pridáme obláčik do tuha vyšľahaného snehu a zasa jemne zapracujeme tak, aby sme ho nerozbili. Či ste cesto dobre vyšľahali, vidíte hneď na prvý pohľad. Tvoria sa takéto krásne bublinky a vtedy si môžete byť istí, že aj korpusy budú krásne nadýchané. Ak by ste to trošku odflákli, môže sa stať, že cesto nebude dobre vyšľahané a cesto bude zbité. Teraz cesto rozdelíme na dve časti. Prvú časť nalejeme do prvej formy. Do zvyšnej časti cesta preosejeme kakao. Opäť jemne zapracujeme aj kakao, aby hmota zostala krásne nadýchaná. A vylejeme do druhej formy. Formy preložíme na plech na pečenie. A v rúre vyhriatej na 180 stupňov Celzia pečieme asi 50 až 60 minút podľa toho, ako pečie tá vaša rúra. Kým sa korpusy pečú v rúre, pripravíme si plnku. Asi 2/3 mlieka privedieme do bodu varu. Do 1/3 mlieka nasypeme pudingový prášok a vymiešame do hladka. Do variaceho mlieka nalejeme rozmiešaný vanilkový pudingový prášok a varíme asi minútu. Hotový hustý puding ešte dochutíme rumom. Premiešame, odstavíme z ohňa a prelejeme do misky, aby vychladol. Aby sa nám pri chladnutí na kréme nevytvorila koška, prikryjeme ešte horúci krém potravinovou fóliou. Necháme vychladnúť pri izbovej teplote. Na plnku vyšľaháme maslo, ktoré je zmäknuté a nakrájané na takéto kocky. Pridáme práškový cukor, vanilkový cukor
a šľaháme do penista. Najskôr na menších otáčkach a potom aj na vyšších. Teraz postupne po lyžiciach pridávame do masla puding. Je dôležité, aby mal puding rovnakú teplotu ako maslo, inak sa nám zrazí. Keď už sa obe lyžice pudingu dobre zapracovali, môžeme pridať celý zvyšný puding. Vychladnuté cesto som takto krásne vyklopila z formy. Ak sa vám stred cesta biduje, tak ho zrežte, aby bol rovný. Každý korpus nakrájame presne podľa formy. Metrový koláč má svoje meno, pretože je veľmi dlhý, meria fakt takmer skoro meter. Ideme si ho pekne pozliepať. Na každý korpus natrieme trošku plnky, prilepíme a pokračujeme ďalej. Musíme si nechať asi tretinu plnky na to, aby sme koláč nakoniec ešte celý potreli. Vždy priliepam striedavo tmavý a svetlý korpus. Vytvoríme tak výsledný efektný vzhľad. Pozrite sa, hotový koláč má skutočne takmer meter. Teraz ho potriem zvyšnou plnkou. Plnku rozdelím na koláč a potom špachtľou jemne potieram. Plnku na koláči krásne uhladíme a odložíme aspoň na hodinu na chladné miesto. Na čokoládovú polevu rozpustím vo vodnom kúpeli čokoládu úplne do hladka. Je dôležité, aby sa nám do čokolády nedostalo ani trošku vodnej pary, inak sa zrazí. Do roztopenej čokolády pridáme olej, asi 1 lyžicu a jemne zamiešame. Vychladenú polevu teraz rozlejeme na vychladený koláč a zarovnáme špachtlou. Čokoláda na metrovom koláči nám krásne stuhla. Teraz vám ukážem, ako sa tento koláč krája. Keď chceme krájať čokoládovú polevu tak, aby sa nepopraskala, tak potrebujeme ju krájať horúcim nožom. A aby sme vytvorili na koláči krásnu štruktúru, takú trojfarebnú, tak potrebujeme krájať tento koláč pod uhlom aspoň 30 stupňov. Pekne podberieme. No a pozrite sa, je to prekrásny metrový koláč, ako ho robievala moja mamina každé Vianoce. Tento výborný metrový koláč a množstvo ďalších osvedčených receptov nájdete na našom portáli varecha.sk aj v našom mesačníku Varecha.